Existujú nejaké štatistiky? Uh, takto. Uh, dám tam najprv taký jeden v, uh, vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií, tak. lebo áno, je, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. The flag, the first of the TCR Už od malička som bol srdcom pretekár a pre vysnívané auto by som urobil čokoľvek. Pamätám si, že aby som získal svoje prvé, mesiacom som celý byt. Toto malé žihadlo má zase stálo týždeň upratovania hračiek. Stále som však chcel niečo väčšie a väčšie. Až sa zo mňa musel stať hotový anelik Ale väčšie auto prinášali aj väčšie výkony. Poviem vám, bol to pre mňa nadľudský výkon. Ale všetko ma to naučilo jednu vec. Keď si jazdí na tom najlepšom, musím fakt zamakať. Dobre ste videli, niektorí len počuli, bol to Maťo Homola, slovenský automobilový pretekár, ktorý dnes bude mojim hosťom a ja verím, že náš rozhovor bude rovnako rýchly, akčný a zbesili, ako ja je jeho jazda za volantom. Tak ahoj, vitajú nás. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Aby som ešte doplnila, tak tým jazdíš teda Európsky šampionát TCR Eastern Europe a momentálne ti tam patrí prvenstvo a prvá priečka, k čomu gratulujem. Ďakujem pekne. Tak ako by si zatiaľ zhodnotil tento šampionát, ktorý máš za sebou, tie pocity, bola to ťažká cesta, aké to bolo? No tak vždy v tom motoršporte je to ťažké, pretože ako na zrovnanie s iným športom, tak vlastne my tam veľa tých faktorov, ktoré ovplyvňujú ten výsledok. My tam máme jednoduchú tú techniku, to auto, ktoré môže, môže alebo nemusí poslúchať. Máme tam 20-30 ďalších jazdcov, ktorí môžu a nemusia do mňa navúrať. Je to jednoducho veľmi taký komplexný šport. Aké to možno zvonka, tak nevyzerá. Uh, takže vlastne všetko musí tak do, uh, zapadnúť do seba a zatiaľ to zapadá. Takže vedem uh, tento šampionát, uh, dva eventy, dva uh, pretekárske víkendy pred koncom a zatiaľ to vyzerá veľmi dobre. Vlastne posledný krát uh, som išiel na Slovakia ringu pred domácim publikom, bolo tam 10 tisíce ľudí a vlastne obidva preteky som vyhral. Takže... Poriadne pozbuzovali bolo to aj preto. Fú, veľmi. <laughs> áno, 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 takže bolo to, bolo to super. A vždy pred tým domácim publikom je to, je to niečo také špeciálne a potom vlastne keď prídu aj tie deti de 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 alebo vlastne aj tí dospelí sa odfotiť nejaký ten podpis, tak je to úplne čo iné ako keď vlastne pretekám v zahraničí. Takže vlastne pre nás alebo pre ňa bolo veľmi dôležité uh, tento rok ísť hlavne aj na, na Slovensku alebo jednoducho v tých krajinách, ktoré sú uh, blízko Slovenska, takže napríklad uh, Česko alebo Rakúsko, takže vlastne aj tí fani prichádzali na, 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 tie, na tie okruhy a keď sa k tomu aj darí, tak je to o to lepšie. No povedal si, že auto buď poslúcha, alebo neposlúcha, v tvojom prípade vyzerá, že stále poslúcha. Stalo sa, že niekedy teda neposlúchalo, Gáno, ako to vyzeralo, čo, čo nešlo. No tak, ten klient musí ísť vždy. Ten musí ísť, ale musí ísť aj brzda, pretože keď sa nebrzdí, tak je zle. Ale mne sa v minulosti veľakrát stávalo, že bol nejaký kontakt s nejakým ďalším miastom, ja mal som defekty, kvôli tomu som odstúpil, napríklad aj v svetovej sérii som odstúpil z prvého miesta pred poslom kole kvôli defektu, kde som vlastne tie preteky mal vyhrať. Takže takéto, dá sa povedať, že negatívne veci sa mi stávali, ale tento rok musím zaklepať, tak, tak to zatiaľ, zatiaľ vychádza a vlastne všetky preteky som dojazdil a viac som aj vyhral a vlastne stále dochádzam na tých dobrých priečkách, takže a vlastne preto ten výsledok zatiaľ priebežný je taký, aký je, že vlastne vediem a celkom uvidíme, ale zatiaľ celkom takým pohodlným náskokom. No na výborných priečkách nie len dobrých. Ja som si pozerala tie roky minulé, napríklad bolo to 14. 13. miesto roku minulom, pred minulom, predtým to boli dokonca do prvej desiatky, 8. 7. a tak ďalej. Ako sa to dá vlastne udržať, respektíve byť stále videný v tej prvej 15, ke čo za tým úspechom stojí, lebo tých jasov tam nie je 15? Áno, áno, áno. Tak záleží od, v akom šampionáte. Ja som vlastne v 2018 a ešte dva roky predtým išiel svetovú sériu, tam je to tak ako v každom športe, keď je tá svetová séria, tak, tak sú tam tí najlepší jazdci, ale naopak sú tam aj tie automobilky, ktoré tam jednoducho majú tých svojich tovarenských jazdcov, ako by som to nazval, takže vlastne tých jazdcov, ktorí vyvíjali tie auta a vlastne proti ním súperiť bolo v našich podmienkach e, veľmi ťažké, aj, e, čo sa týka aj nejakých, takých tých financí a, a tak ďalej. E, takže to bolo veľmi ťažké, nám sa im podarilo raz vyhrať, to bol taký veľký, veľký, úspech pre mňa a stále je. E, vlastne vyhrať svetovú, svetové preteky, tak je m, veľký úspech. A, a, potom vlastne som sa pretransformoval na tie európske preteky, a vlastne tam, ako som spomínal, tak je dôležité brať tie body, dochádzate tie preteky, byť niekde tam vpredu. A, ale vlastne posledné roky tie výsledky neboli také, ako by som chcel, kvôli tomu, presne čo som aj spomínal, že bolo veľa tých havárií, bol som veľakrát nesprávny čas na nesprávnom mieste, a kvôli tomu som nedojazil nejaké preteky, nebral som tie body, a už to potom možno ide aj do tej, do tej psychiky, do, to, do toho mentálneho nastavenia, že Nechcem povedať, že nejaké takéto sebavedomie je to trocha naštrbí, ale jednoducho nie je to taká dobrá pozícia na to, aby, aby som do tých ďalších pretekov išiel. Mm. Preto tento rok, keď som prvé preteky vyhral, bol som jednoducho tam vpredu, aj, aj, aj tá rýchlosť, či už kvalifikačná, alebo v tých pretekoch tak tam bola, tak hneď sa krášie preteká. To určite aj k tým haváriám sa dostaneme, aj k tým psychickým pohodám, nepohodám, ale ja by som sa ešte odpichla od toho, čo si povedal, tie podmienky možno, aké sú teda oproti tým iným štátom, keďže jazdíš a ty jediný za nás, za Slovensko, že čo vlastne možno tu chýba, respektíve čo vidíš, že si možno znevýhodnený oproti ostatným, takto v tom veľkom svete. No tak asi nemusíme sa rozprávať o tom, že ako, ako je podporovaný šport na Slovensku alebo u nás motoršport, takže to je, to, je, to je vôbec, že vôbec nie som nejako podporovaný, pretože to vlastne nie je ani olimpijský šport, takže preto ani žiadna taká podpora a nás motoršportovcov nie je. Sme, je nás málo, ktorí reprezentujeme Slovensko. V tej, naš, tej, mojej kategórii vlastne som jediný, ktorý je v tej e, zahraničnej e, nejakej súťaži. E, potom sú ďalšie, e, ďalšie dá sa povedať, že série alebo odvetvia motoršportu, kde vlastne máme nejakých jazdcov, ale možno sme dvaja, traja, štyria. Akože to, je, to je maximum. a, a a mierne hrozivé je, že, že, zatiaľ nevyzerá, že by niekto z tých mladších ročníkov išiel do toho veľkého sveta. A je to vlastne hlavne kvôli tomu, že nie je tu nejaká taká koncepcia toho, tej podpory toho motorsportu. A vlastne tí mladí asi, aj keď majú jednoducho nejaké tie skúsenosti a, a sú rýchli, tak potom narazia na nejaký ten strop, ten finančný, ktorý vlastne možno rodičia vedia nejako pokryť, či už sú to motokári, alebo nejaké minikári, alebo také možno dá sa že národný level nejakých aut, alebo pretekov aut a, a potom už ďalej nevedia ísť. A, a to je vlastne rozdiel oproti nejakým veľkým štátom, ako je Francúzsko, Belgicko, a, ale aj to Česko, ktoré vlastne si vyhľadnú nejakých tých jazdcov a potom ich začnú podporovať na niekoľkoročnej báze. A, a vlastne m, potom si možno tých jazdcov nejako vymenia, že budú podporovať ďalších, ale je tam nejaká tá podpora. A, a to je vlastne si myslím, že veľmi, veľmi ťažké v našich podmienkach, pretože stále sme 5 miliónový štát a aj tých, tých sponzorov hľadať teda u nás, tak je, tak je veľmi ťažké. A, a myslím si, že preto, preto máme tak málo tých, tých jasov, ktorí vlastne reprezentujú Slovensko v motorsporte. bodaj by sa to zlepšilo. Bol by som rád, keby viacej a viacej jasov zo Slovenska reprezentovalo Slovensko v motorsporte. Ale ako hovorím, tak je to veľmi ťažké a oproti tým ostatným štátom sme dosť v nevýhode. Keďže si to ale nakoniec ty dokázal, musel si prejsť aj tým nejakým takým trnistým obdobím. Videli sme vo videu, že prvé auto bolo za to, že si poslúchal druhé a tak ďalej, tak ďalej, ale predsa len k tomu naozaj skutočnému autu a tomu motošportu, pretože si k tomu nepričuchol tiež hneď, vlastne či viedla k tomu aj cez, že si musel robiť niečo popri tom iné zamestnanie, možno čo ťa ani nebavilo, nenaplňalo. Uh, no tak ja pochádzam motoršportovej rodiny. Môj otec pretekal, preteky o do vrchu a ja som vlastne vyrastal popri tom. Ja som chodil na Pezinskú babu, kde, kde sa konali majstrovstvá Európy pretekov o do vrchu. Vlastne chcel som hneď pretekať, ako som sa narodil, dá sa povedať. A, ale nebolo mi to umožnené kvôli práve tým financiám. Že vlastne viaceré deti aj, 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 teraz začnú jazdiť motokary už v 4 rokoch, čo je také prekvapivé, že sa v 4 rokoch ženu po rovinke 60 km za hodinu vedia zabrzdiť, vedia ovládať tú motokáru z besilu a rýchlu. A, a vlastne ja som to nemal umožnené kvôli tomu, že vlastne na to neboli v rodine peniaze. A vlastne vyplňal som si čas iným športom, takže som vlastne 8 rokov hral, hral, hral futbal. Čo si myslím, že bola dobrá cesta, pretože ma to naučilo nejakým, nejakým tým základným princípom v tom, v tom športe celkovo, alebo, ale aj v živote. Takže jednoducho mám takú celkom už do budúcna alebo do, do života takú tú predispozíciu, takú športovú vlastne aj z toho mentálneho hľadiska, ako pracovať teda pred tým výkonom, po výkone napríklad, keď sa nejako nedarí a, a taktiež aj ten... Tá, tímová práca v tom, v tom futbale, ale aj v tom potom športe je veľmi podobná. Takže vlastne niečo ma to naučilo a som vlastne za to veľmi rád. A vlastne ja som začal pretekať Relatívne neskoro. Ja som sa k tomu chcela dostať, pretože deti to väčšinou robia od 7 rokov, to profesionálne v že tam prejdú tisíc až 14. Áno. Čo je teda o to väčšia, taká sranda, že si to dokázala aj tak. Že čo si dovtedy robil, som sa chcela pýtať, bol to teda ten futbal. Áno, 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 áno. Takže potom, uh, potom ako som uh, každý rok na Vianoce Ježiškovi je písal, že už nechcem nič iné, len chcem jazdiť na, na motokárach, stále mi to neumožnilo ten Ježiško a stále som to písal a tak, tak potom mi to umožnil konečne a vlastne presvedčil som teda tým mojim chcením rodičov, že aby ma začali podporovať, niekto vyskúšame vlastne pomaličky teda otec a vlastne obidva rodičia asi videli, že vlastne je tam nejaký potenciál. talent, potenciál a, a postupne e, sme na tom začali pracovať a už som vlastne ešte som, som že rok e, jazdil a hral futbal mm -hmm. e, v, ten istý, v ten istý rok, bolo to celkom komplikované pretože aj každý víkend sú zápasy a ja som niektoré zápasy nešiel, bo, boli motokári, takže bolo to také trenie a potom po jednom zápase som si povedal, že už s tým seknem a idem len motokary, takže vlastne e, takto som sa ako pretransformoval na, na jazdca a vyzerá, že som e, sa dobre rozhodol. To vyzerá teda určite, že áno, ale nedá mi neopýtať sa, rodičia boli pri tebe, ale tá mama predsa len nestali jej vlasy dúbkom, že bože, môjho mačka neposadíme niekde do nejakej rýchlej motokáry, ako žena, že sa bála. Uh, tak uh, asi je aj stále ale stoja. Ale bolo to v rodine síce, ale tak predsa len to dieťa. Uh, predsa, áno, áno ja, som, ja som veľakrát hovoril v nejakých rozhovoroch, že, že bojí sa, bojí sa, potom, že sa nebojí, <laughs> lebo si myslím, že sa nebojí, potom mi nadávala, že sa bojí tak musím povedať, že sa stále bojí. A vlastne, a vlastne bolo, to, uh, bolo to... Ona to vlastne aj tak mi, mi hovorila, vlastne tak že obecne to hovorí, že je iné, keď manžel uh, preteká a keď syn. Hej? Alebo teda dieťa. A, takže tam je predsa nejaký taký iný, uh, iný, iný uh -huh. vzťah. A, a, a stále aj za tie roky, však už to je 15 rokov povedzme, tak ona ako teda mama tak má stále problém pozerať tie preteky aj a nechodia vám možno, na preteky možno raz za rok ale inak, inak má, má stále je tam také neviem či strach alebo mm -hmm. také nejaké napätie a paradoxne vlastne, ja som viacej v pohode ako za tým volantom, ako, ako teda rodičia alebo ostatní ľudia. A na Slovakia ringu bola pozrieť? Keď bola, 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 bola pozrieť. Som... To bol ten jedenkrát za rok. Áno, áno, áno. Presne, na domáce podujatia po, potešil som ju. Dvakrát som vyhral, takže to bolo určite pre ňu. Krásne. Ja sa idem dostať k tomu, že teraz vlastne už tretiu sezónu jazdíš českým tímom Janik Motorsport a druhú sezónu ti patrí toto víťazné auto, teda, ktorým jazdíš, Hyundai. Ako ti sedí, menujem naschal, pretože predtým si prešiel rôznymi inými značkami. Či vnímaš rozdiel aj v tom vlastne, že ti možno nejakým spôsobom pomáha lepšie sa na tých okruhoch jazdiť, ako predtým boli to Peugeot, Opel a tak ďalej? že v čo vidíš benefit možno práve v tomto aute. Že ste si zohrali, ako keď ide niekto na koni s koňom, tak ty s tým autom musíš byť úplne fit. Uh, a to je presne ako sme sa bavili na začiatku, že, mm. že veľa tých faktorov vplyvňuje ten výsledok. A jedno z tých, z tých faktorov je to auto a, a, a ten tím. Pretože jedna vec je mať dobré auto, ako teda mám už tú druhú sezónu ale taktiež aj ten tím to musí vedieť nastaviť to auto, presne to, čo vlastne ako potrebujem ako jazdec a na ten môj jazdný štýl a tak ďalej. Takže keď sa bavím o tom aute, tak ako som povedal úplne na začiatku, zase sa budem vracať, tak, tak my vlastne ten náš výkon pretavujeme vďaka to auto alebo cez to auto keď to auto z nejakého dôvodu je, je pomalšie alebo má nejaké vady, či už technické alebo, alebo jednoducho pomalé tak potom ten výkon neviem, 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 spraviť a by sme sa to nebavili o tom, že, že vedem šampionát. Je to veľmi podobné, keď si to poslucháči a diváci predstavia, ako je Formula 1. Že vlastne aj ten jazdec, ktorý je posledný, tak je na podobnej úrovni ako teraz Max Verstappen, ktorý vyhráva, ale jednoducho nemá to isté auto. Takže vlastne v tom nejakom podobnom svete žijeme a my. A preto pre mňa postupom to, tej mojej kariéry bolo dôležité si vybrať tú, to správne auto, ktoré má všetky tie veci, ktoré má mať. To znamená nejakú tú podporu z tej, z tej fabriky, teraz to je teda Hyundai Motorsport, že vlastne vyvíjajú stále to auto a majú záujem, aby na tej svetovej, európskej, ale aj na tých národných šampionátoch to auto vyhrávalo. Uh, aby tam bolo to chcenie z ich strany uh, pokračovať na tej víťaznej vlne, čo sa im stále darí aj na tej svetovej úrovni. A, uh, a vlastne, aby to, to auto bolo také šeststrane. A, A vyzerá to tak, že vlastne to auto mi sedí než vyzerá, ale vlastne sedí mi. A viem, teda je veľmi dôležité teda mať tú kvalifikačnú rýchlosť, ako som hovoril, že vlastne na to jedno kolo. Že... Koľko dosiahne maximálnu rýchlosť toto tvoje žihadlo? Záleží od podrovinky, lebo je to dôležité, že aká dlhá je rovina, lebo potom vždy väčšina sa musí brzdiť, takže ale vlastne CCA to vychádza na nejakých 260 vie ísť, 250, ale presne to auto je nadimenzované tak, aj tým prevodom dá sa povedať, že ono by akože teoretické vedelo ísť aj viac, ale nie sú také dlhé rovinky. Uh -huh. takže, takže CCA tých 250, 260 to vie ísť, záleží teda od okruhu, Napríklad na Slovakia Ringu ideme tam nie, nie až taká dlho, rovina, tak tam ideme okolo 230-240. Ale veľmi dôležité teda v tom, pri, tom, pri tom aute, alebo pre nás ako pre jasov e, nie je ani tá rýchlosť, lebo to necítime my. Nám je kvázi jedno, že... A nie... 50, to by si cítil? ale Áno, ale je to, je to tak, že žijem 50 alebo 200, tak je to pre nás stále to isté, že pre nás to nie je len adrenalina, mm -hmm. ale pre nás je hlavne, a v čom to auto, teda moje, je, je dobré, je teda na tých brzdách a, a v tých zákrutách. Tam je jednoducho, my sa hráme s tými drobnými detailami v tom nastavení toho auta pre, na to, aby jednoducho to auto bolo rýchle, či už v pomalých, alebo v rýchlych zákrutách a, a aby som tomu autu dôveroval. To je e, presne ako s tým koňom, ako si e, spomínala, že, že vlastne ja musím tomu autu plnou e, notne dôverovať, e, aby som jednoducho ten čas e, a ten výkon podal. A, a vlastne tam je potom ešte dôležitý ten tréning, ako pri koňovi, tak je dôležitý ten tréning v tom aute, aby som jednoducho vedel podať úplne, že na tisícinu maximálny výkon a ísť na hranici toho auta. A sa ti stalo počas tej kariéry, že si mal naozaj auto, ktorom si sa necítil komfortne, respektíve ti fakt nesedelo, že si sa tam necítil dobre? Áno, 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 áno. áno a nie je to moc príjemný pocit. Jednoducho aj to vieš opísať, že v čom to bolo? Napríklad, že čo ti tak nesedelo, či sa ti z lesní manipulovalo, alebo to bolo na základe nejakej psychickej úvodokách ujmy, že si tam mal nejakú nehodu alebo niečo? Je to hlavne o tom, o tom jaznom štýle toho jazda. Mm -hmm. že vlastne každé, každý jazdec je iný, každý nejako ino, inakšie pristupuje k tomu autu a k tomu danému času alebo ako by som to nazval, na kolo. A vlastne ja mám nejaký štýl a vlastne pri jednej značke mi to vôbec nevyhovovalo, mm -hmm. ako s tým autom sa treba zaobchádzať a ani ten tým mi to vtedy niekoľko rokov dozadu nevedel, nevedel nastaviť. A to sa potom premieta aj do tých výsledkov a potom, ako som spomínala, do tej psychickej už nedá nepohody, mm -hmm. že jednoducho už si začnem dávať aj tie, tie, tie otázky, že či som vôbec dobrý, že či, pretože ten môj tímový kolega, ktorý bol vtedy, tak bol rýchlejší. Mal, ako som spomínala, iný, iný ten jazdný štýl, inakše to auto sa správalo pod jeho jazdením. A... Takže, takže, to mi úplne nevyhovalo uh, to auto a ako som hovoril, tak potom to máte následky také negatívne do budúcna a do tých ďalších pretekov. Zase dáva si na seba už tak aj podvedome ten väčší tlak, že už musí byť konečne ten výsledok, že musí sa niečo zmeniť a to sa nezmení, takže ďalší. A potom, ako som povedal, tak už postupom toho času, už po tých niekoľkých pretekoch, tak uh, to nie je moc príjemné. No. Ty musíš byť v pohode fyzicky, psychicky, aby si vlastne toto všetko zvládol, čo by niekto si povedal, však sedíš len v aute za volantom, lenže tá fyzická príprava, hlavne tam potrebuješ mať silu, výdrž, reakcia, balans, pravda, to sú veci. Ako na tom pracuješ, ako vyzerá ten tvoj tréning? Presne tak, viacerí uh, si myslia, že však to auto len ide, že však len, sa hrám. len sa hrám. No, no však ja idem uh, normálne, keď idem do roboty, tak nič ma nebolí, nič, <laughs> nič nepotrebuje uh, žiadnu fyzičku, ale vlastne opak je pravdou, ako si spomínala, tak je tam uh, veľa tých uh, areí, dá sa povedať, že ktoré ten jazdec uh, musí mať dobre zmaknuté. Uh, viacerí aj takí tí tí tréneri kondiční alebo aj mentálni uh, hovoria, že je to veľmi komplexný šport, čo sa týka teda motorsportu, kvôli tomu, že to, uh, tam nestačí len, že kondičku mať alebo, alebo dobre psychicky uh, byť na, odolný a tak ďalej, jednoducho tam treba mať úplne všetko na to, aby ten jazdec podal ten výkon. Takže vlastne uh, ja mám teda mojho kondičného trénera s ktorým musíme zahrnúť všetky tieto, tieto oblasti, oblasti. Čo sa týka... Ten, hlavne ten stred tela je veľmi dôležitý, pretože vlastne my sme priputaní 6 bodovými pásami a vlastne keď aj príde nejaký náraz, tak vlastne to telo je super v tom, že vie, že ten náraz prichádza v tej milisekunde a vlastne zatiahnete tie svaly, aby ochránilo tie vnútorné orgány. Takže vlastne tie svaly už musia byť nejako pripravené, nejako, nejako cvičené a taktiež aj sme tam povedzme pol hodinu, hodinu v, to, v takej mierne nekomfortnej pozícii a preto tie vlastne svaly musia byť dobré. Plus na nás pôsobia tie odstredivé sily, tie G, ktoré jednoducho musíme my nejako zvládať. Zase keď ja nebudem vôbec fit fyzicky, že vlastne budem už vedome nad tým rozmýšľať, že nevládzem napríklad na krku, lebo máme pretekárskú helmu, ktorá je relatívne ťažká, takže keď idem v zákrute, tak mi to chce tlačiť hlavu do jednej alebo do druhej strany. Keď ten krk mám teda slabý, tak už začnem nad tým rozmýšľať, že už ma bolí krk a, a, podvedome už idem pomalšie, môžu ma, už to má tiež... Rušiť a to je jednoducho tým Áno, myslím, a mám myslím. vlastne už, už idem pomalšie, kvôli tomu, lebo má už boli krk napríklad a potom už strácam tie pozície a tak ďalej a tak ďalej. Ej, takže vlastne to, to, telo musí byť celkovo veľmi fit, musí byť e, e, teda tá kondička, pretože ideme relatívne dlhé, e, dlhé, preteky e, v tom veľkom teple. E, to ešte treba dôležité povedať, že máme tam, keď je mh, takto ako máme teraz 35 stupňov, tak vlastne v tom aute bez klímy a bez nejakého extra vetrania, tak tam máme kľudne 60 70 stupňov, takže pekná saunička. A ešte k tomu máme teda na sebe tie nehorľavé tú kombinézu, helmu, kuklu a tak ďalej a tak ďalej. Takže keď si to niekto predstaví, tak je to ako keby niekto išiel do tej fínskej sauny v kombinéze a, a tak ďalej. A tak som sa vlastne pripravoval, keď sa, si sa pýtalo o tie príprave, tak som chodil aj do infrasauny pekne oblečený. Bolo to dosť nechutné. Ale, to, a to, si zhadzovala aj nechce neváhu podstate. Tak to aj, keď viem, že MMA fightery chudnú takýmto spôsobom, že sa a tak ďalej, tak vidíš, strácaš niekedy aj na váhe, lebo aj tu si musíš držať. strácam počas tých pretekov, ale nejako to neriešim, nevážim sa. to do, potom. A áno, to potom dorovna. Ale, ale vlastne bolo to, hlavne kvôli tomu, že som chodil ázijské preteky a tam bola vysoká vlhkosť a veľké teplo a fakt mi nerobilo dobre to veľké teplo, tak som sa snažil ako to telo na to pripraviť, že halo, že no ideme zase do Ázie, tak poď, ideme do sauny v tej kombiné záhelme. To je pod, to je predpokladám taká menej obľúbená časť tréningu. To je menej a už to ne, nerobím. Už, už, to, už to nerobím, lebo chodím tu v Európe a túto nejako zvládam. <laughs> Takže, takže, to sú všetky tie formy a taktiež aj na tie reakcie je to veľmi, veľmi, veľmi dôležité to, to, s tým môjim kondičným trénerom teda robievame že na tú, na tú, reakciu na balans celkovo toho, toho tela takže ako som povedal je to, je to, veľmi šestranný šport a, ale tak mám ho rád Spomínal si, že ťa bolí krk napríklad z tej helmy, napadne mi samozrejme chrbát ale čo ruky a nohy, napríklad keď presne na tom plyne ideš, nohy ti potom Odpadávajú po takom zápase rovnako tak ruky a čo si necítiš fakt, že najviac? E, ruky sú relatívne v pohode, lebo máme možno ramena, lebo vlastne máme väčšinou stále tie, no väčšinou, musíme mať e, ruky na volante a tak ďalej. To není až také, také, také zlé. Niekedy e, počas toho pretekového víkendu e, lave lítko, pretože brzdíme ľavou mm. lavou nohou, a keď je veľmi teplo, tak vlastne tie uh, brzdy sa opotrebovajú a treba viacej, viacej brzdiť, takže niekedy normálne, že skoro krče do... To som sa išiel či si krč niekedy dostal? No dostal. A čo si potom robil? No a tak nejako som to musel vytriasť tam v tom... To si stihol? Tom aute. No, Ty nejak musel si... som. Takže, takže to, uh, niekedy to nepríjemné, no, že, že treba, treba tlačiť uh, veľmi do toho brzdového pedálu, aby to vlastne zabrzdilo, takže to je tiež taký nepríjemný pocit, keď uh, brzdíš, brzdíš a nebrzdí to, takže tie veľký, veľkej rýchlosti, ale tak, aj na toto to musíme trénovať, takže zatiaľ, ak si spomínala o tom, o, tom, o tom, krku, tak vlastne už teraz, keďže aj často jazdím, tak vlastne to telo už je zvyknuté na to, popri tom trénujem aj na motokárach alebo na nejakých simulátoroch, takže vlastne to telo je, je pripravené, takže takéto problémy našťastie nemávam. Dobre som započal vetu, že brzdíš, brzdíš, nebrzdí to, čo potom robíš, ako, sa, ako, to nakoniec začne brzdiť. Nemôže sa, no môže, je to len stroj, môže sa stať, že to, nedaj Bože, nikdy nezabrzdí. Ej, no, no akože nebrzdí to tak, ako, ako, by malo. Ako by malo okay. hej? Takže potom treba ešte viacej zabrzdiť a, a keď náhodou padne pedál, to niekto môže možno zažil, že vlastne brzdíš a, nebrzdí, padá pedál smerom dole, tak je to tiež nepríjemné. A, a potom treba robiť či také, keď sú prehráte tie brzdy, tak uh, treba ich nejako schladiť a tak ďalej, a tak ďalej. Takže už o tom uh, potom manažovať celkovo to, to, auto, tie brzdy počas tých pretekov. Je to taká menej príjemná téma, ale patrí to k tomu tie havári a tak ďalej. Vrávil si, že aj tie svaly vlastne, oni sú podvedome nejakým spôsobom pripravené, keby nedaj Bože k tomu došlo. Zažil si ty niekedy haváriu na vlastnej koži v takom štýle, že možno niekto tam aj umrel, alebo niečo také naozaj tragické, alebo aj všeobecne havária sama o sebe musí byť strašná, aj keby neumrel. tak chvala takýto, tú fatálnu haváriu som nezažil a dúfam, že aj nezažijem. Uh, bohužiaľ, stáva sa to aj teraz v modernom motoršporte, v modernom svete. V uh, nejakých formulí pretekoch sa to stalo niekoľko týždňov dozadu. Uh, stále ide tá bezpečnosť dopredu. Máme všelijaké ďalšie bezpečnostné prvky, či už helmy, alebo také pomocné krčné, uh, nejaké pomocníky na to, aby uh, pri náraze teda krčná chrbtica vydržala a tie nehorľavé kombinézy a tak ďalej stále idú dopredu a dopredu a aj celkovo to auto musí vysplňať tie bezpečnostné nejaké predpisy. Ale jednoducho niekedy sa stane taká neočakovaná situácia, že bohužiaľ týmto situáciám príde. Ja som, keďže už som relatívne dlho v tom, tom motoršporu, tak sa mi viackrát stalo, že tá havária bola, a teraz mám takú čerstvú, asi tak mesiac alebo dva mesiace dozadu pri jednom testovaní som teda havaroval a celkom veľké rýchlosti, tých nejakých 180 km za hodinu a, a je to nepríjemné, to bola asi moja najväčšia havária, pretože to bolo z najväčšej rýchlosti a a presne ako sme sa bavili o tých haváriach, o tom, že musí byť to telo pripravené, tak presne sa to ukázalo, že, že pri takej vysokej rýchlosti a pri takom veľkom náraze, tak presne som tak si matne pamätám takých pár, pár milisekúnd predtým, ako som išiel na búre, tak jednoducho som vedel, že na búram a už som rozmýšľal, že ako to auto dám mm -hmm. do tej bariéry na to, aby to ale to som urobil podvedome, hej, takže aby, ako vlastne to auto dám, aby, aby ten náraz bol čo najmenší a teda to sa mi podarilo, takže nabúral som bolelo to, krk ma bolel a potom aj e, teda chrbat e, ale teda ako som povedal, keby som nebol nejako trénovaný, tak to môže mať oveľa horšie následky, Prejsou to som ešte bol na, na v nemocnici, že na tak, tak kontrolu, pretože deň na to som išiel na, na, na ďalšie na preteky. Mm. A, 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 naviac da, krk to prežil, ale, ale chrbát ma dosť bolel, lebo som to v takom, takom no, horšom úhle možno, tráfil. trafil. A, a vlastne viem, presne viem, že prečo má ten chrvat bol, ale pretože už pred troma alebo štyrmi rokmi ma tam tiež nejako seklo. Mm -hmm. uh, a presne si toto telo pamätalo, že to bol nejaký ten slavý článok a tam to presne uh, začalo boleť. Takže, ale, ale z, toho, z toho hľadiska ochrany tých vnútorných e, orgánov, tak telo zohralo e, dobrú úlohu a vlastne chvala Bohu nič sa nestalo. Takže e, tiež, aj chvala, tiež aj, tá bezpečnosť e, toho auta a celkovo e, tých zariadení, ktoré mám na sebe, na to, aby sa mi nič nestalo, tak to zohralo prvú úlohu a e, chvala Bohu tu, tu som a e, môžeme sa rozprávať v zdraví. Veru, chvala Bohu. Ale idem sa opýtať, či sa ti aj ťažšie potom vstupovalo do toho auta, potom to nepríjemnosť zážitku, že tam bol možno nejaký rešpekt väčší, alebo... Paradoxne nie. Paradoxne nie, uh, pretože som vedel, uh, tak videl som film Rivali, kde bol Nicky Lauda, ktorý skoro uhorel v uh, 70-tých rokoch uh, v 70, áno, 70 rokoch uh, no, Formula 1. Uh, každý, kto, kto vie Nicky Lauda, tak je taký... No už teda, bohužiaľ, zomrel, ale uh, bol ča veľkú časť svojho života, teda už po tom incidente, taký celý obhorený. A uh, on vlastne, tak rozprával aj v tých rozhovoroch, že ho musel, čím, čím skôr pôjde do auta a vráti sa, tak týmto to bude lepšie. Pretože to telo, alebo vlastne tá hlava začne veľa, veľa rozmýšľať, keď je, ten, ten, uh, keď je to veľmi ďaleko od toho alebo dlho od toho incidentu. Takže vlastne ja som bol nutený, ako to nazvať, bol som nutený z deňa alebo dva po tom, po tom mojom incidente na, na preteky a, a žiaden problém. Mimo to, že ma trocha bolo ten chrbát, tak e, z mentálneho hľadiska vôbec žiaden problém som, som nezaznamenal. A to som veľmi rád, že vlastne, že som sa vedel tak e, prenastaviť, že ok, však to bola jedna vec, že ideme ďalej. A viac som teda, ako hovorím, viac som mal problém z toho, že ma to relatívne dosť bolelo. Uh, uh -huh. A sadáš možno aspoň s väčšou opatrnosťou tým každým rokom, že keď už to toľko robíš, že teraz si povieš, že teda nedám toľko, koľko pred piatimi rokmi, že si to užívam, ale menej? No, užívam si to stále rovnako. Rovnako, stále <laughs> idem rýchlo a tento, táto havera to len potvrdila, že uh, tak som si retrospektívne povedal, že akože nemusel som to takto, takto hrotiť a takto ísť rýchlo v tej danej zákrute, ale vlastne ja som v tom momente jednoducho bol tak presvedčený, že, že to vydá, že jednoducho idem na hrane, že sa mi relatívne nemá čo stať, ale potom po tom incidente som, som sa tak mierne prehodnotil, že možno nebolo to moc úplne šťastné, ale stále vlastne sa snažím ísť na tej, na tej hranici, pretože tam Poprvé ma to veľmi, veľmi baví, je to adrenalinové, ja ma to baví na tej, na tej hrane, na tej hranici toho, toho auta a tej a jednoducho tam, tam, tam cítim tú lásku v motor Motorsport, že vlastne ísť na hranici, že keď už to nevydá alebo to vydá a vlastne tam presne sa rozhoduje sa rozhodujú o tých tisícinkách tej, tej sekundy. A, ale zase na druhú stranu si, si myslím, že aj v tých, tých pretekoch, keď sú tam tí ostatní asi, tak, tak tie skúsenosti, ktoré mám, tie niekoľkoročné, tak sa snažím využívať, že nejdem bez hlavou, mm -hmm. ako keď som bol možno mladší, a, že vlastne sa snažím a, veľmi tak rozmýšľať niekoľko krokov dopredu a a vlastne táto sezóna to tak aj dokazuje, že vlastne vo viacerých prípadoch som nejako štartoval na nejakom 8. 10. mieste a len som si počkal na nejaké také väč väčšie chyby tých jasov predo mnou, tu som mal, ale nejako som sa zbesilo a bezľavo nepúšťal do tých súbojov, kde by mohol byť nejaký risk nejakého vypadnutia. Takže z tohto pohľadu si myslím, že som tak viacej vyspelý v tom pretekárskom jazdení, ale čo sa týka tej jazdy a tej, tej, tej adrenalinovej jazdy, tak si myslím, že to je na rovnakej úrovni ako v minulosti. Takže tí, ktorí sledujú motošport, budú vedieť, že tvoje rýchle zakrúte obľúbené Blanchimo, Oruš, Ascari, že to teda bude naďalej vidieť plný, plný plyn u teba aj ďalej. No, Oruš. Bolo to vždy tak, že tieto zakrúty ti tak fascinovali, lebo ja som dokonca našla, že ešte aj skákanie cez obrúbníky. Áno. To si neviem ani predstaviť. No, lebo tie, tie, tie okruhy uh nie sú len rovina, ako som spomínala, tak vlastne rovina pre nás je, alebo pre mňa nezaživná. je... zaživná. Je relatívne zaživná. Keď tam nejdeme 3 a 4 vedľa seba, že to fakt je nejaký adrenalín, tak je to len... Len, len rovina. Len, áno, rovina a priestor medzi zakrutou, jedno zakrutou a druhou zakrutou. Takže je to relatívne nuda, ale, ale to je najväčší adrenalín a to rozpumpovanie toho srdiečka môjho motor športového sú tie, tie zakruty. A zase pomalá zakruta keď sa tam ide, no akže pomalá zákruta u nás znamená nejakých 80 km za hodinu, hej, akože menej ani moc nechodíme, alebo 70, väčšinou je potom vždy viac, takže tie rýchle zákruty okolo tých 180, to, ktorá sa mi mierne stala osudnou minule, a, a, a nejak takéto ďalšie, ďalšie zákruty, tak tie mám veľmi rád. A, a väčšinou aj, keď to možno zoberieme nejako štatisticky, tak uh, som bol, aj oproti mojim tv kolegom, rýchlejší v tých rýchlych zákrutách, mm -hmm. Uh, neviem, či, či, to je, že, že idem, ja si budem teraz asi odporovať, čo som minulé... Bez hlavo. Po, bez hlavo <laughs> že či, či jazdím bez hlavo, ale, ale, mňa to tam jednoducho baví. a, lebo tie pomalé zakruty, zase si myslím, že vie ísť skoro každý, hej, ale jednoducho ísť rýchlo v tých, tých rýchlych zákrutách a ísť fakt, že na centimeter presne a na kilometr presne v hodine, tak, tak to, je to, to je to ťažké. A, a ako si aj spomínala tie zákruty Blanchimo alebo orúš, ktoré sú teda v Spa v, neme, v Belgicku, tak, tak to aj viacerí asi, ak Formuli 1 hovoria, že to sú, to sú najkrajšie zákruty. Takže, takže tie mám rád a ako hovorím, tak väčšinou na tých rýchlych okruhoch sa mi najviac darilo. No a ako sa jazdí takému Maťovi molovi tu na Slovensku, kde je 50 -ka? Nadávaš často, keď jazdíš normálne ako bežní smrteľníci predpisov, kde sa musí ísť takto? No, akože ja som vytrenovaný, pretože ja som vlastne od... Tých... Nervovo myslíš? Či je Áno, čo? aj, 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 pravda, <laughs> aj, že som už odolný, ale, ale od tých 17-80 rokov, kedy som začal jazdiť v normálnej premávke, Uh, tak uh, vtedy som mal polepené auto uh, no, aj som mal meno sponzorov a tak ďalej a bol som v tom rannom uh, veku, kedy sa teda jazdí na uh, normálnej normálne premávke, tak uh, som bol nútený uh, jazdiť pomaly alebo podľa predpisov, aby ma inámeral, alebo nevideli ľudia, že jazdím rýchlo a tak ďalej Takže nejaký ten taký ten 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 tendencia toho mladej nerozvážnosti alebo niečo takého, tak tam nebola. A bola potlačená. Takže som sa, teraz mm, som sa tam ten ten a a, ten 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 a a, a, nejako zmysel na tých, na tých našich cestách. Sú dosť prehustené, je tam veľa účastníkov cestnej premávky, mamička s kočíkom, môže vyletieť cyklisti, kolobežkári a tak ďalej, takže je toho veľmi veľa. A... Vidíš, ja som išla povedať, že toto má istotu, že ti na trati nikto nevyletí, ale stalo sa niekedy, že teda tam niečo vyletelo, čo aj nemalo? Či už mm... človek, alebo niečo, čo vám... No boli takto... to niek na Slovakringu bývajú zajace, väčšinou večer, lebo tam oni sa radi idú pozrieť mm -hmm. na trať, takže oni niekedy tak, tak prejdú. Ale, ale čo by tam akže nemalo čo robiť a nebolo tam, tak sa nepamätám. Akže len tieto tvory. Tieto tvory. Ale, ale tak chváľa Bohu, <laughs> chvála Bohu, nie sú tam často a Aha. vlastne len uh, pretekárov ako tvorov tam máme. Takže ostatných teda v tých autách. Ale, ale teda v tej, v tej normálnej premávke sa jazdím teda, teda normálne. A a ako hovorím, tak je to si myslím aj zbytočné a zvierichlo. A keď musíš byť teda aj psychicky v pohode, tak kedy si ty v pohode takže už opadne tá tréma? Ako keď sa ide hrať nejaký zápas, niekto má prvé dve minútky a tak ďalej alebo koľko, ty máš kedy trému absolútne už, že, mm. že nemáš? No keď, keď zhasnú červené svetla, dovtedy, akože keď sa oštartujú teda preteky, dovtedy mm. je to stále také nejaké napätie, také nejaká tréma ako to nazvať, je to taký dosť uh, zvláštny pocit. Motyle v bruchu? Áno, áno, áno. áno. Uh, je to... Uh, ale to je, si myslím, že to aj, je ja to mám stále, to, to si myslím, že aj všetci tí športovci, ktorí, ktorí aj už dlhšie to robia, nejaký ten daný šport, uh, tak stále to majú, pretože ja si myslím, že, že keď keby som to nemal, uh, takúto tú trému, alebo napätie, alebo rozmýšľanie, tak uh, by mi na tým výsledkom nezaležalo. Uh -huh. Takže ja vôbec alebo slabo spím počas toho víkendu, už vlastne ja, sa, ja zaspím hneď ale zobudím sa o tretie o štvrté a, a hlava mi srotuje a ne, nespím potom, takže ja niekedy spím aj 3-4 hodiny a, a nie je to moc príjemné, ale tak pre, práve to je tak nejaká tá tréma alebo nejaké to rozmýšľanie, že čo by som mohol spraviť inak, ako oštartovať Uh, ako budú vyzerať tie preteky, prečo sa mi napríklad včera nedarilo a uh, takéto toto to, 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 rozmýšľanie. Ale, ale aj tesne pred tými pretekmi je to jednoducho... Uh, je tam tá, tá nervozita. A, mm. a možno je to teraz lepšie ako v minulosti. Snažím sa aj ako pracovať s tým. Uh, Máš nejaký rituál, ako športovci mávajú? Uh, ja mám, neviem, prežehnáš sa, alebo niečo si povieš? Mám, mám dýchacie cvičenia, ktoré mm. ma celkom vedia ukludniť, pretože ten dých je silný nástroj na, to, na tú mentálnu pohodu. A a takže to mám, to mám pár minút pred, pred tými pretekmi jasné, nejaké to, to predcvičenie toho celého tela nejaký ten warm-up je veľmi dôležitý aj na tú reakciu, takú mám takú tú loptičku skakáť si, ktorá odskakuje hoci kam, takže to je dobré na takú tú reakciu a, a potom nejako tak sa vnútorne rozprávam so svojím vnútorným ja Až rozprávame sa teda, že ako teda pôjdeme nejaká tá vizualizácia, že, že, čo teda sa bude diať a čo chcem, aby sa udialo v budúcnosti blízkej a nejaké takéto mentálne nastavenie tam, tam, tam je a ja som vlastne mala mentálneho kouča Mariana Jelinka, ktorý, ktorý teda je, je z Čech a on spolupracoval teda vlastne spolupracuje s veľkými českými osobnosťami športovcami. Vlastne celé dlhé roky riešil Jaromira Jagra, aj VNHL a tak ďalej, takže on tiež som sa z, od neho niečo naučil, niečo mi povedal, že ako, ako tí vrcholí športovci teda sa pripravujú, aj keď každý je iný a každý má nejaké tie svoje problémy nejaké tie, nejaké to svoje nastavenie mentálne, ktoré, ktoré on vlastne potrebuje na ten výkon a vlastne on sám povedal, že, že ten motorsport je extrémne komplexný šport, že to nie je to len tak, ako to vyzerá zvonka a, a on, ja som bol vlastne jeho prvý ten motorsportovec, takže tiež aj sa on, učil pri tebe v podstate. Sa učil, mm. áno, áno že ako to teda celé, celé funguje a bol z toho mierne prekvapený že je tam veľa tých faktorov, ktoré ktoré ovplyvňujú ten výsledok, ktorý sme, ktoré sme vlastne aj nejako tak spomínali. A, a pre mňa bolo veľmi prínosné, vlastne, že som sa s ním stretol, že sme viacero tých sedení mali a vlastne nejakú tú sezónu so mnou, so mnou prešiel, bol aj na pretekoch, zistil, že ako to teda celé funguje a tá mentálna pohoda alebo celkovo ten, to mentálne nastavenie si myslím, že v motorsporte robí viac ako 50% toho, toho výsledku, pretože keď je daný jazdec veľmi dobrý. Veď zájazd veľmi dobré tú kvalifikáciu, ale povedzme, že aj v tých pretekoch, ale keď ho vie rozhodiť nejaký jazdec za ním, tak už robíte chyby a tie výsledky vôbec tam nie sú. Alebo napríklad je rýchly len, ako hovorím, v tej kvalifikácii na jedno kolo, ale potom už, už nie je konzistentný, pretože mu to nejako šrotuje v hlave, možno má nejaké, byť, že problémy, ale možno nejaké tie problémy. Aj osobný, osobné, ktoré mu sa zasahujú, ani vie to oddeliť, prácu od Presne, tak, presne uh -huh. tak. A, e, takže s týmto celým e, e, toto všetko je dôležité ako spracovávať, vedieť spracovať a, a, a vlastne ako sa odosobniť. Takže si myslím, že v tom motorsporte, ktorý je e, relatívne dlhá doba, e, keď budeme byť vlastne... 100% fokus tam jednoducho musí byť, že keď nemôžeme si oddychnúť počas tých pretekov, lebo jednoducho stále niekto na mňa dobiedza a tak ďalej, tak to je veľmi dôležité a, a nerobíte chyby a, a milión ďalších takýchto mentálnych vecí, ktoré sú, ktoré jednoducho sa aj vyskytnú počas tých pretekov a preto vlastne ten motorsport je tak náročný. No a na záver ja tu mám ešte také otázky, že aby sme sa pozreli na nejaké tvoje naj, že mi odpovieš. Uha. Takže najlepší čas, aký si kedy dal, rýchlostne? Uh, na, na nejakom okruhu? No. Uh, uh. Najlepší čas. Uh, ja aj dal som na Slovakia Ringu, som dal, uh, som dal po dve minúty, čo je celkom taká dobrá uh, do, do, dobrý čas. To som išiel vlastne na jednom prototype, takom uh -huh. uh, Leman na prototype a od Mira Konopku, takže to som uh, to, to bolo vlastne po dve minúty, takže to bola taká, taká meta, ktorú som teda zdolal a som rád. Mm -hmm. Najväčšia rýchlosť, ktorú si dosiahol v aute? V tak to bolo 180? Aj, to viac, si pamätám. aj viac, aj viac. Aj viac. Ešte? To, to vtedy som len si, <laughs> Dobre, tak teda najväčšia rýchlosť, tak môžeme spraviť aj v zakrútech aj na okruhu. Tak v zákru, okolo tých 200-220 možno sa jazdia na Slovakeringu, to je taká vlastne jedna rýchla zakrúta. A, a na rovine celkovo nejakých tých 270 sa mi zdá, nejako tak. Co by jeden povedal, že to je až neuveriteľné nejakým spôsobom ukočírovať. Hovorí na rovinkách je to v ale, tu som nespracovala. No, to, je, to je to, že to je na tomto ťažké, no, že v tých mm -hmm. zakrútach. A tam, tam už keď, e, to, lebo funguje fyzika toho auta, tá prílnávosť tých pneumatík, e, koncepcia toho auta a tak ďalej, a keď jednoducho o jeden kilometr sa ide rýchlejšie alebo o no, alebo pár, možno to mm -hmm. preháňam, ale akože o 1 km to, uh, to prestrelí ten jazdec, tak už uh, môže prísť tá havária. Takže preto v tých zákrutách je to zaujímavé. No tento šport je samo o sebe zaujímavý, ale taktiež nie je ani lacný, ako sme spomínali, je drahý. Takže najdrahšie auto, ktoré si ty kedy šoféroval, Koľko možno teda stál? asi tento, tento prototyp, že tam, tam som ho nekupoval ani, mm -hmm. ani nejako ale tam to cez nejaký milión bolo určite. Tento protipleman LMP2 to, uh -huh. to asi bolo najdrahšie. Tam to asi cez milión stojí určite. Najväčší úspech, ktorý ty si najviac vážiš, ktorý si dosiahol a pre teba najviac znamená? Ako sme spomínali, Na tak začiatku. to uh -huh. bol ten uh, uh, výhra v majstrovstvách uh, sveta, taktiež aj výhra v majstrovstvách Európy, uh, ten európsky šampionát. A taktiež nemôžem zabudnúť aj výhry, viaceré teda výhry na, na Slovakia rengu pred domácim publikom. Najväčšie výzvy alebo nejaký sen, ktorý by si ešte chcel zažiť a teda počon ti srdce pišti? Byť v tom svetovom šampionáte opäť, byť tam nejakom konkurenceschopnom týme, byť, v, byť ten tovarenský jazdec, a ako som spomínal teda, že tá automobilka si ma teda najmä ako, ako toho jazda, na ktorou budú sádzať tie karty. A, a, no, takže asi, asi toto, a byť v tom... A, no, taký malý, malý sen, že byť majster sveta. Mm -hmm. To sa budeme tešiť, to sa potom porozprávame. <laughs> a najťažšie rozhodnutie, ktoré si musel urobiť v aute, bolo to práve možno teraz, keď si mal tú haváriu, že čo urobiť ako predtým? Čo bolo najťažšie rozhodnutie v aute? Mm hm rozhodnutia. A to je tak podvedomé tie rozhodnutia, takže to ani nie je úplne že vedomé. Ani, ani, v tých pretekoch to nie sú nejaké, myslím, že nejaké tie vedomé rozhodnutia. Uh, úplne, lebo všetko, mm -hmm. sa robí už tak z tých skúseností, ktoré sú nejaké zakorenené v tom tele a už je to tak podvedomé. Ale akože, fúha, ťažká otázka, že dajte rozhodnutie. No, uh, neviem, no, že či niekde možno nabúrať, nenabúrať do niekoho, neviem. <laughs> okay. Ale uh, No, možno nejaké tá, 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 to predbiehanie, uh -huh. že, že, že už som, som váhala, no, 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 že váham, že, že či tam ísť alebo neísť a, a že či, či to risknúť a nie, takže si takéto tieto, ale úplne, že nejaký ten moment uh -huh. není. Nebol taký teraz. úplne. Uh -huh. teda, uh -huh. No a posledná, že či máš nejakého takého najväčšieho supera, ktorého eviduješ, a je ti nejaká taká hrozba, tá konkurencia, že kto je taký, že si povie, že keď idete keď, alebo tak, takže na toto si musím dať pozor. Uh... Mm, takže dlhoročného nemám nejakého, my sme, keď ideme tie svetové tak alebo európske šampionáty, tak nejako sa tí asi prelínajú alebo idú tie šampionáty, niektoré nejdú, takže viacerých, viacerých sme nejako tak, že dá sa so, že spolu aj vyrastali, uh, niektorí sa máme radi, niektorí sa nemáme radi, A, ale nemám nejako takého, toho jazdca, ktorý, ktorý, ktorý by som jazdil až doteraz, lebo ako hovorím, tak aj tie, niektorí odišli z tých šampionátov, idú zase iné šampionáty, uh, takže vlastne nemám nejakého, um, ale no, asi, asi nemám, asi, a nie, nie je to asi tak, ako, ako v nejakom tej Formule 1, mm -hmm. že vlastne, že bolo tie nejaké rivality, povedzme, že teraz Hamilton a Verstappen a v minulosti Senna a prost alebo Schumacher, Häkkinen a tak ďalej, že uh, nie je to až také bohužiaľ, <laughs> pre PR, bohužiaľ nie je to až, nie je to až také. Tak ja ďakujem za dnešný rozhovor, hlavne držím palce teraz teda v auguste a potom následne posledné preteky sa skutočne v septembri, aby si teda to prvenstvo nielen udržal, ale aj obhájil a teda veľa zdravia, šťastia a všetko, čo k tomu potrebuje, že ďakujem. Ďakujem pekne za pozvanie, za super pokec a verím teda, že to, že to vidá, že to vyjde tak, ako chcem. V dnešnom rozhovore sme zažili dobrodružstvo za volantom, ktoré nám aspoň slovne popísal náš pretekár Maťo Homola.